s dobrou podporou v hľadisku. Ja som vnúčka babky. A silnou motiváciou. Povedala ti aj niečo, že ti niečo kúpi, keď vyhrá? Nepovedala. Sa súťaží ľahšie. By som chcela navštíviť Brazíliu. Trošku, aby si tam robila sambu, alebo... Kto má najväčšiu šancu a dostane sa do finále? Nemusím zahrať? Páli vám to? Môžeme. Tak poďme na to. Páli vám to. Dnes o 15.55 na Jojke.